Nechaj. Nevadí, nechaj. Malý Lapáš, ženy športové. Kto by nevedel, kde sa nachádza Malý Lapáš? Alebo nie, takto, dáme súťaž. Ja som našiel tam spadnutý lístok do Luna Parku na niektorých z tých nádherných atrakcií, ktoré vidíme, aj tam sa teraz točí centrifuga. Doporučujem, včera sme tam ako organizátori večer taký relax medzi vajky, sme mali nachystané, že poďme na kolotoč. Doporučujem. Darujem jeden lístok tomu, ktorom mi príde do hneď potom, ako to vyhlásim, povedať, že kde pri akom meste nájdete Malý Lapáš. Kto prvý príde a zodpovie, sem za mnou, tu stojím na modrej základni. To behol. No odkiaľ, povedz. Do dvora dojdeš na Nitru a tam právo sa odpočí. No, ja som to chcel síce z opačnej strany, že od Nitry ideš na Vráble, ale dal som to správne. Počkaj, ja nájdem ten listok na Luna Park. Oficiálne si vyhral lístok, mám ho tam odložený výborne. Malý Lapáš niekde medzi Vráblami a Nitrou, kúsoček za Nitrou smerom na Vráble. Majú aj svojich hasičov, chánov, ktorí tu prišli minulý rok obhajovať predminuloročné víťazstvo, ale bohužiaľ sa im to nepodarilo. Je tu dokonca z minulého ročníka aj taká fotka zo zahájenia súťaže. Taký ten futbolný veľký hasič, ktorý je v športovej kategórii, oni ho obliekli do svojho lapášanského dresu a dúfali, že si ho zoberú domov, ale žiaľ, nestalo sa tak. Máte tu tento rok aj svojich chalanov? Nie, báby prišli reprezentovať. Keď sa im minulý rok nepodarilo, tak poslali báby, že? Tam nemôže diabol, pošle ženu. Červená základňa, na nej vidíme Dežiarice muži, tí majú ešte dostatok času. Znova nám pôjde útok tu z tejto modrej základne, aby sme v tom nemali chaos, aby sa tými neposúvali, nemigrovali nám tam, že Ježiš, to sme mali byť na jednotke, nie, musíme na dvojku, nie. Všetko bude tak, ako má byť, všetko má byť s poslovným poriadokom. No a Malý Lapáš, ženy, tie sú športové, za nimi Street Boys, muži športoví, potom si dáme vyhodnotenie veteránov. Dúfam teda, že tu máme tých veteránov, že ma počujú. Ak nie, tak im to povedzte, to sú tí muži na 35 rokov, ktorí šli z červenej základne s tými osmičkami. No a za nimi postupne na modrej základni pôjdeme Dvorec, ženy, klasika, Vysela je muži športový, Rudník, muži športový, Malá Hradná, ženy, klasika, Radošina, muži, klasika, Dolný Hričov, to budú muži športoví a znova Rudník, ale tentokrát ženský tým. Zavadziam? Ešte nie, pardon, za chvíľku budem zavadziať. Tak keď sa človek postaví dámam do cesty ženám, ženy z Malého Lapáša v tejto chvíli na základni, za nimi Street Boys, muži športoví, GoPro kamera tu len zapichnutá, Stanko, už točíš? Ešte nie, máš tomu ovládať, že Jalkovi? Tam niekde vzadu, ale on to zapne a odbehne. Na tej modrej základni vidíme mužov v zelenom. Dežiarice muži, tí sú športoví na červenej základni, za nimi skačaní muži, potom veľké chvievaní ženy, Mostište ženy a Hrabové muži, to je červená základňa na tejto modrej. Už sledujeme ženy z Malého Lapáša. Je to vaše dámy. Počuť tú silu toho stroja. Každý, kto má rád hasičský šport a hlavne tú športovú kategóriu, osnovu všetky fotiť, že keď počuje takýto urácajúci stroj. No ale žiaľ 26:42, priznám sa, nesledoval som, čo sa dialo na dráhe, ale 26:42 je ich výsledný čas, to boli ženy z Malého Lapáša.
Ľudko mi to prepne, Lani bol o niečo lepší, 26-16. No ale ten pravý výsledný 26-42. Asi som sa pozeral do tej časomiery, teraz tam mám vypálené červené svetielka v očiach. Street Boys na modrej základni, po nich si dáme vyhodnotenie veteránov, no a za nimi Biskupice, to budú muži klasickí, Majkami potom možno pošičia nejaké to písatko, aby som si to prepísal. No a za nimi, za tými Biskupicami Vyselaje, muži športový Rudník, muži športový a Malá Hradná, ženy klasické.